Operátori zdražili všetky služby. Ak ste si náhodou nevšimli, tak po novom roku šli všetky telekomunikačné služby hore. Zdražovanie sa týka aj vás, nech už máte akéhokoľvek mobilného operátora. Tentokrát sú dôvody zdražovania operátorov úplne jasné. Vyššia DPH, vyšší telekomunikačný odvod, vyššia korporátna daň a od apríla aj transakčná daň. Teraz sú ceny služieb vyššie len o výšku novej DPH. Podľa môjho názoru sa to avšak čoskoro zmení, pretože s takýmito cenami sa dlhodobo pracovať jednoducho nedá. O2 nám už stihlo ukázať, čo nás pravdepodobne neminie ani u iných operátorov. 15. januára totiž operátor v tichosti vylepšil programy a zvýšil ceny na také, ktoré sú už okolahodiace. Ak ma pamäť neklame, tak O2 vždy zvyšovalo ceny o 1 či 2 eurá. Tentokrát si operátor dovolil zvýšiť ceny o 3 až 5 eur mesačne. Nechcem maľovať čerta na stenu, ale čo potom urobiť taký Orange či Telekom? Zdražovanie sa vás avšak dotknúť nemusí. Vypíšte kontaktný formulár na stránke operatori.sk a získajte tie najlepšie telekomunikačné služby v pomere cena lomeno hodnota, čiže odbojové služby.